Zdravím vás, gamery, vážne diváci, vítajte pri ďalšej reakcii, keďže máme tie oznámenia, Summer Festival, alebo čo to bolo, Xbox mal niečo. Je tu zaujímavá hra od štúdia, ktoré mám osobne veľmi rád, aj keď sme na kanále nič o nej nehrali. Owlcat Games. Toto, Owlcat, priamo na ich stránke. Bol oznamovací trailer pre Expanse Osiris Reborn. Expanse, úžasný televízny seriál, ak môžem odporučiť. Odporúčam aj knihy. A mali sme Expanse Telltale sériu iba. A toto vyzerá veľmi zaujímavé od pohľadu, ale nepozeral som ešte trailer, takže poďme na to, lebo sci-fičko ja rád. A hlavne Owlcat Games robia dobré hry. Fregata Gemini, dobre. Oh. Zafar, pull up Navtech. Just a sec. Got it. Taki. We gonna find out about your Kopang right quick, okay? Just want to do him justice. Takže to sú beloťáci? Stuck his neck out for us. Least we can do is get them out alive. We've got big enough guns to make justice, all right? Oh, Michael. To a man with a hammer, just about everything looks like a nail. Aim for show. Time to say oh yeah with our hammer. Podľa prízvuku sú to beloťania. Brace yourselves. We going for a spin. Dobre, Owlcat Games. Joj. Ale má to ten feeling seriálu a toho sveta. To bolo pekné. Kde ozaj sme? Takže vedia oni. Zafar, did you get a signal? After the large haul down this corridor, they shut down this part of the facility. Long time before our arrival. Fine. Let's deal with those guys first. To bolo šikovné. To je tak super vidieť umelú gravitáciu a všetko. Zafar, you were right. They shut down this. Oh. Je mŕtvá. Follow her. I need backup. Hold on, I'm coming! I'll cover you. Nepríjemné. To je to nejaké ultramoderné, toto nemali v seriáli, myslím. I can't see shit from here. The bird up high shall be thine eyes. Fíha. What the hell happened here? Hey. Ale ne. Ale ne, toto svinstvo sa deje aj v tejto hre. Nebudem prezradzať, ak niekto nepozná seriál alebo knihy. Ojoj. Oj. Oh, gameplay footage. Takže to bude 3D. Owlcat Games ešte nemali 3D hru. Glad you're still breathing. Takže akčná hra zo sveta Expanse. Poviem vám, to vyzerá dobre už aj v pre-alfe. Samozrejme, je to pri... Takže nejaká skupinka podľa všetkého. Poďme najprv sem. Že by toto bola naša skupina, ktorú stretneme. No, toto svinstvo ani nechceme. Je otázka, budeme si robiť postavu, alebo nebudeme? Každopádne, akože... Jasne, toto je len trailer. Aby vám dali nejakú atmosféru, takže nejaká záchranná operácia. Just want to do him justice.
Poviem, veľmi dobrá na návodenie atmosféry. Vesmírne súboje v tomto svete, aj v tom seriáli sú vynikajúce, pretože cítite z nich realistnosť, že musia dbať na gravitáciu, vzdialenosť, zrýchlenie a všetko toto, čo niekedy v tradičných sci-fičkách neriešite, lebo máte, majú nejaké tie prístroje, čo udržiavajú na podporu života. Toto je dobré, ako ich obídu. Dobre, skočme na tie gameplay zábery. Toto je pekné, ale to nemá zmysel. Štít som nevidel nikdy v tom svete. Je o tom hovorím takéhoto droníka. Ale v poriadku. Poďme rýchlo. Dobre, tradičná znielka. Takže, budeme sa môcť pohybovať po vonku. To vyzerá... To by mohol byť Ganymedes. Tam sú nejaké takéto hydroponické farmy. Pozerám sa, či to poznám zo seriálu, alebo nie. Akože mohol by to byť Ceres, alebo iné stanice. Toto je... Neviem, či to je naša postava, ale... Budeme sa tam môcť pohybovať, budeme lítať. Oh yeah! Ako vyzerá to veľmi pekne podľa týchto záberov. Akože prečo nie? Cover systém? Predpokladám, že toto budú len nejaké určité momenty. Že to zničí sklo a bude tam akože vákum. To budú len určité momenty. Predpokladám. Wow. No. A toto svinstvo sa neteším. Takže toto vyzerá ako keby, predpokladám nejaká misia, že preskúmame stanicu a zrazu útočia modré svinstva, čo je ako tu. Alebo to bude kámoš, keďže je tu na tej titulke. Ako to budú hlavní zaporadci, alebo nie? Vidím, že máme diverzný tím. Prečo nie? Akože o Avocad hrám verím. Lebo robili Pathfinder, Kingmaker, Pathfinder, Wrath of Righteous, Warhammer 40,000 Rogue Trader, všetky tri môžem odporúčiť. Zvažujem niekedy natočiť, ale to sú také dlhé hry, že to bude problém. Čo tu máme? Dobre. Príbehová sci-fi action RPG. Predpokladám, že RPG iba v tom zmysle, že máte nejaké skillsety alebo čo. Pinkwaters? Bezpečnostný žoldnier. Eros. Tak to je dôležitá oblasť zo seriálu, dobre. Takže sme na Shorelift, teda máme opušťák, máme chvíľku voľno a stane sa problém. Uväznený v smrteľnom lockdowne, uzamknutí a vtiahnutý do konšpirácie, ktorá sa ťahá naprieč s slnečnou sústavou. Čo nemôžete kontrolovať, musíte sa adaptovať, prežiť a prevziať velenie na najpokročilejšej lodi. Získaj posádku a nájdi si vlastnú cestu cez pavučinu lží, aby si zanechal svoju stopu v slnečnej sústave. Akože, že by toto bola tá posádka? Akože predpokladám nejaký snajper, nejaký tech, nejaký ťažkoodenec. Prečo nie? To znie dobre. Poďme na Steam stránku. Takže máme oficiálnu Steam stránku. Hej, toto myslím, že Future Game Shows to bolo, no. Hej. Takže toto sme už vedeli. Rozhodnutia. Tomuto verím, Avocade, tam verím, že budú rozhodnutia. Ak to bude, tak parádička. Tak niečo takéto sa teším. Takže čo tu máme? 24. storočie, jasné. Toto sme čítali. Vytvorte si a upravte si svojho kapitána. Budete pozemšťan, marťan alebo belter. Tak to je vynikajúce. A som vlastne zvedavý, či to bude, ako do akej miery to bude ovplyvňovať. Lebo ak to bude dobre ovplyvňovať, tak to bude parádička. Som rád, že si môžete vytvoriť toho kapitána. Lebo vyzeral v tom traileri, viete, pri takom stánku, že to je taká generická postava. Dôvera nie je daná, je zaslúžená. Spoločníci sú viac ako tvoji, ako mission assets, sú to ľudia, ktorí majú vlastné jazvy a loyalty. Niektorí hľadajú odpustenie, niektorí chcú schovať svoje pravdy.
alebo svoje tajomstva, by som to skôr preložil. Počase vzťahy s nimi vám budú prekvitať, alebo sa zhoršia. Záleží na vašich voľbách. A ako si zvolíte, že budete viesť. Loď sa stane vašim domovom, miestom, kde dôvera je zaslúžená, nie je daná. Dobre. Akože, dôverujem, Abelcat, dôverujem. Zaslúžili si to, uvidíme, či to aj splňa. Lebo nebude to môcť byť asi ako v takých tých veľkých CRPG. A uvidíme aj vlastne, ako dlho to bude. Dynamický boj z pohľadu tretej osoby, jasné. To je typicky ako Gears of War a iné strieľačky, len vo vesmíre viac a budete aj vo váku lietať. Jasné. Dvaja spoločníci vás môžu doprovodiť do pola, ostatní dávajú podporu z diaľky. Rušenie systémov alebo odlákajú pozornosť nepriateľov. Akože bude to také, že máme niečo infiltrovať a tu niekde urobíme zmetok, tam odbehnú stráže. A ak sa toto bude diať, tak budem veľmi rád, že máte ten zmysel, že je to väčšia operácia. Rozdelený alebo sfrakturovaný svet expansu. Takže Ganymedes, Ceres, to je stanica, Mars, mesiac dokonca. Prechádzaj sa zničenými obydliami a politickými pevnosťami, ktoré sú zahalené do nepokoja a napätia. Bav sa s miestnymi, odhaluj tajomstvá, používaj svoje skily, aby si ovplyvnil, čo sa stane ďalej. Systém vyzerá rozdielne od planéty na planétu, od každého asteroida. Niektoré sa rozpadajú. Niektoré sa to snažia schovať, že sa rozpadajú. Že sa to lepšie snažia schovať. Môžeš sa dokonca stretnúť so známymi tvárami a hlasmi postavy zo seriálu, alebo teda zo seriálu lomeno kníh. Holden. A bude tam hlavne najväčšia politická BDS-ka. Ako sa volala? Zabudol som jej meno. Šara. Dabuje ju pani, ktorá dabovala admirálku v Mass Effecte. To je ono, Christian Avasarala. No jo. Táto by tam mohla byť, tu by tam mohli pozvať. Hej, môžeš sa jej ukázať obrázok? Hej. V Mass Effecte, ako sa volá tá herečka? Šohrech, hej, táto. Schlo. To som určite pokazil to meno, ale prečo nie? Každopádne, toto vyzerá na veľmi dobrú hru, keďže zanedlho vychádza, nemáme dátum vydania, predpokladám najskôr budúci rok. Lepo. Títo previti z Abelcat robia aj Dark Heresy, ďalšie CRPG zo sveta Warhammeru. Určite ich hry odporúčam, zahrajte si. Začnite Kingmakerom. Parádička, stať sa kráľom vo vlastnej krajine. Hehe. Každopádne, ďakujem za sledovanie tejto reakcie. Prajem príjemný deň, príjemné hranie. Majte sa.